V tomto videu si povieme, do čoho má zmysel investovať v roku 2025. Čo nám hovoria veľké svetové investičné banky, že ako sa bude vyvíjať trh tento rok, či má zmysel skôr investovať sám alebo prostredníctvom niekoho, ale poviem vám aj o tom, že investičné portfólio bežného človeka by malo byť vystavané inak ako investičné portfólio bonitného človeka. Usaďte sa, poďme na to. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Martin Babocký. Vediem úspešnú investičnú kanceláriu Babocký Investment Office, kde sa aktuálne staráme o približne 20 miliónov eur a svojím spôsobom a rozsahom služieb sme Family Office. A ja v rámci svojich osobných aktivít sa snažím aj takýmto spôsobom rozširovať investičné povedomie a finančnú gramotnosť. V tomto videu sa chcem pozrieť bližšie na to, do čoho má zmysel investovať v roku 2025. A možno na taký úvod si povedzme, že čo nám o tomto roku hovoria veľké investičné banky, že čo podľa nich nás čaká. Ja som sa dostal k analýze, ktorá sa pozerala na predpovede veľkých investičných bank od roku 2000 až teraz do roku 2025. Sranda je tá, že v rámci nejakého konsenzu tieto banky nikdy, ani jeden jediný rok za týchto cca 25 rokov nepredpovedali prepad. Avšak prepadov od roku 2000, ako môžete vidieť aj na tomto grafe, bolo 6, respektíve 7 aj v roku 2015, ale tam keď zarátame dividendy, tak tam bol malý plus, ale inak tých prepadov bolo 6. No a tieto banky od roku 2000 v priemere, keď sa spriemeruje to percentuálne očakávanie, ktoré oni majú, je 8,8%. Čo vlastne nie je zlé predpokladať, že akciový trh narastie v priemere 8,8%. Samozrejme tie predpovede jednotlivé roky sa líšili od 1% až po 20-30%, ale keď sa to spriemeruje, tak je to 8,8%, ale hovorím, že to nie je zlé preto, lebo to je veľmi ľahké predpovedať nejaký priemerný výnos 8,8%, keď viem, že akcie v priemere zarábajú nejakých plus minus 10%. Ale pozrime sa na konkrétne predpovede nejakých veľkých bankových investičných domov, ktoré na rok 2025 máme. Bank of America hovorí, že S&P 500 by sa do konca roku 2025 mal dostať na cca 6666 bodov, čo je očakávanie nejakého približne 10% rastu. Podľa nich k tomu pomôžu nízke úrokové sadzby, a zvyšujúca sa produktivita na trhu práce a potenciál nižšie dane od Donalda Trumpa, pretože Donald Trump v rámci toho, čo hovoril, že bude robiť v rámci jeho politík, tak sú to také propodnikateľské kroky, na ktoré už aj veľmi dobre trhy reagovali po jeho zvolení. To keď si pozriete, keď on bol zvolený na začiatku novembra, tak tie akciové trhy zareagovali veľmi dobre. A teda aj táto banka a uvidíte, že aj iné v rámci tohto budú predpokladať, že ten výnos bude v roku 2025 dobrý. Poďme do Európy. V Európe Deutsche Bank predpokladá, že S&P 500 sa dostane až na 7000 bodov, čo je cca 16% rast od nejakej možno polky decembra, kedy oni túto predpoveď spravili. Goldman Sachs, veľká, známa, silná banka, očakáva rast až na 6500 bodov, čo je cca 9%. Vidia americkú ekonomickú expanziu a rast ziskovosti firiem. Že toto budú tie faktory, ktoré dopomôžu tomu rastu. Švajčiarska UBS očakáva 10% rast v roku 2025. Známy Yardeni Research očakáva až 19% rast. Čiže zase je zaujímavé to, že máme tu rok 2025, potom čo rok 2023 a 2024 boli cez 20%, boli to obrovské nárasty. Za posledné 2 roky sme narastli o 50% približne. To je to, čo trh dokáže robiť za cca možno 4-5 rokov tým, že priemerný výnos je cca 10% ročne. Čiže aj po takýchto silných rokoch investičné banky očakávajú všetky investičné banky a rovnako nejaké research firmy očakávajú rast. Aký ten výsledok bude, to uvidíme,
Ale chcem ešte dodať to, že nemali by sme sa nejako, že bezhlavo a slepo spoliehať na to, čo hovoria veľké investičné banky. Pretože investičné banky samozrejme oni chcú, aby ľudia im tam dávali peniaze, aby investovali, čiže oni musia ako keby predávať tú pozitivitu. Lenže aj prepady a poklesy sú súčasťou trhov. Toho sa vôbec netreba obávať. Nejako sa ten trh vyvíja, z toho krátkodobého pohľadu je tam tá kolísavosť. Volatilita tam je a je to úplne bežné a prirodzené pre vývoj trhu. Dôležité je to, že trh z toho dlhodobého pohľadu rastie. A na tom vieme zarábať. A tie krátkodobé poklesy v rámci roka, dvoch, troch, to nás naozaj že nemusí zaujímať, skôr z toho radšej vyťažiť. Presuňme sa na ďalšiu tému, kde sa pozrieme na to, ako má investovať bežný človek a ako má investovať bonitný človek. Zaramcujme si to, ja neviem, sumami, že bežný človek je človek, ktorý dokáže napríklad v rámci pravidelných investícií investovať 100, 200, 300, 400, 500, 600 eur napríklad mesačne. A v rámci jednorazových investícií, ja neviem, do 50 000, do 100 000 eur. A potom bonitný človek, skúsme možno trošku skočiť, to je 500 000, milión a viac. Otázka je, že či by investičné portfólio týchto dvoch skupín ľudí malo vyzerať rovnako. Pretože keď si my pozrieme na to, ako vo svete hovoria, že ako tí bonitní ľudia investujú, čo vidíme napríklad tu, to je z JP Morgan Global Family Office Report za rok 2024. Vidíme, že globálne tí najbohatší ľudia majú rozdelené peniaze následovne. V public equities majú viac ako 26%. Public equities to sú proste bežné akcie, ktoré vy nakúpite v rámci, či už napriamo, alebo kľudne v rámci ETF fondov, podielových fondov. To sú public equities, verejne obchodované akcie. V alternatívach majú vyše 45%, z čoho ja by som možno povedal, že alebo poukázal na real estate, čiže nehnuteľnosti, 14%. Priatelia, 14% majú títo ľudia v nehnuteľnostiach. Pozor na to, bežný Slovák má koľko? 80-90% v nehnuteľnostiach. Títo ľudia majú 14%. Venture capital 4,85%, hedge fondy 5,23%. Tu by som skočil ešte k fixed income, pretože fixed income sú dlhopisy. A cash, fixed income a cash, to vidíte, že je necelých 21%, z čoho necelých 9% tvorí cash. Čiže v kontraste so slovenským investorom, ktorý dlhopisy častokrát nakupuje vo veľkom a má v nich aj častokrát značnú časť toho portfólia. A tuto vidíte, že v tých dlhopisoch je koľko? 13-14% cca. Je veľmi zaujímavé sa zamyslieť nad tým, že OK, že kebyže si bežný človek povie, že ja chcem investovať ako tí bohatí. No, len si všimnite, že tí bohatí majú v private equity 17%, to je toto, a vo venture kapitále majú necelých 5%. Tu si treba uvedomiť, že private equity, na to, aby ste mohli zainvestovať do private equity, napríklad fondov, tam je minimálna investícia častokrát 100 000 eur, 100, 125, 150 000 a potom sa to častokrát vidí aj, že 500 000 milión eur býva minimálny vklad do private equity. Na to, aby čo je len 100 000 eur bolo 17% môjho portfólia, ako to vidíte v tomto rozdelení, tak človek potrebuje mať naozaj veľké portfólio. Rovnako venture capital. Venture capital, áno, na Slovensku sa dá kúpiť, sa dá investovať priamo cez nejaké crowdfundingové spoločnosti a schémy, ale tam je to proste, to ja veľmi neodporúčam, pretože tam zainvestujete koľko? 5, 10, 20 tisíc eur do jedného projektu. Venture capital sú proste startupy alebo nejaké early stage firmy, do ktorých investujete, čo je riziková investícia. A na to, aby ste vy eliminovali toto riziko alebo ho znížili na nejakú rozumnú mieru, vy potrebujete diverzifikovať. To znamená, že takýchto konkrétnych investícií potrebujete mať ideálne aspoň 10. A dajte 10 investícií po 10 000, toto bude, ja neviem, že 100 000 eur, ale má to byť malá časť vášho portfólia. Čiže bežný človek, ktorý má k dispozícii, ja neviem, 50 000 eur, by do takéhoto niečoho nemal vôbec investovať. Práve preto,
že to je riziková investícia, tak aj títo bohatí ľudia vo venture kapitále majú, vidíte, necelých 5%. Čiže tu sa môžeme zamyslieť, že ako to teda rozdeliť pre toho bohatšieho človeka a pre toho bežného človeka. Tu by si človek možno tak na úplne úvod mal povedať, že čo je môjim cieľom? Čo chcem dosiahnuť? Chcem možno len ochrániť tie peniaze, ktoré mám a nechcem na tom nejako výrazne zarobiť? Alebo chcem si vybudovať ten majetok, čo asi je vo väčšine prípadov cieľ toho človeka, ktorý si ho ešte len buduje a nemá ho. A keď ho chcem nejakým spôsobom zaujímavo vybudovať a zväčšiť, no tak musím investovať dynamicky. A pre bežného človeka možno túto najlepšou investíciou aj na rok 2025 sú akcie. Pretože vy keď investujete, a tu sa to dá rozdeliť na pravidelnú investíciu, jednorazovú, vy keď investujete pravidelne, vy sa napríklad nemusíte bať kríz, vy sa nemusíte bať toho, že príde nejaký pokles, bude nejaká recesia, pretože keď aj príde, vy každý mesiac posielate do svojej investície ten vklad a keď aj trh poklesol, tak vy ho pošlete aj ten daný mesiac a nakupujete za lacno. Čím si pripravujete pôdu na to, že keď sa ten trh otočí, tak vy zarobíte viac a rýchlejšie sa dostanete do plusu. Na druhú stranu tu máme jednorazové investovanie, čo ja vo väčšine prípadov neodporúčam rozdeliť ho, ja neviem, na 10 mesiacov, na rok, na 2. Pretože to človek robí s tým, že chcem sa vyhnúť nejakému poklesu, že ak by som teraz zainvestoval a o mesiac príde pokles, tak proste to je proste v háji. Nie, tohto sa netreba bať, pretože treba aj diverzifikovať a aj medzi konzervatívne zložky, medzi konzervatívne aktíva, kde vo väčšine prípadov tie poklesy sa v nejakých krízach nezaznamenávajú a zaznamenávajú sa hlavne na akciových trhoch. Do akcií dať iba čas, tam vždy čas musí ísť. Ja vám na budúce urobím aj také video, kde budem ukazovať, že keď človek investoval do akcií na najvyšších úrovniach, že čo v priemere mal po roku, po 2, po 3 a tak ďalej. A sú to pekné čísla. Lebo tým, že trh z dlhodobého pohľadu rastie, nebojme sa investovať ani vtedy, keď si myslíme, že teraz je už trh vysoko. To za posledných 10 rokov sme si x-krát mohli toto povedať a človek, keby nezainvestuje, tak by sa pripravil o tie krásne zisky, ktoré sme tu za posledných 10-15 rokov naozaj mali. Čiže zainvestovať z môjho pohľadu, človek, ktorý si chce budovať portfólio, by mal investovať trošku dynamickejšie ako ten, ktorý už má, neviem, 500 000, 1 000 000, 3 milióny. A medzi našimi klientmi, Babocký Investment Office, ale máme aj klientov, ktorí majú veľa peňazí, sú uzrozumení s tým, ako trhy fungujú, že sa vyvíjajú proste kolísavo, akceptujú to a investujú dynamicky. A majú proste aj 1 000 000 eur a investujú dynamicky, lebo tomu chápu aj tomu investičnému horizontu, ktorý pred sebou majú, vedia, že možno ďalších 15 rokov z toho asi nebudú vyberať a tým pádom toto chcú investovať dynamicky. Alebo si to rozdelia, že OK, čas si zainvestujeme dynamicky, kľudne 15 rokov, kľudne nech tam je nejaké rozumné riziko, tam nemá byť ideálne riziko toho, že úplne prídem o peniaze. Nie. Ale riziko toho, že to bude kolísať, jasne, to je v poriadku. Toho sa tí ľudia častokrát neboja a časť zainvestujú takto dynamicky, nech to čo najviac narastie. A časť zainvestujú bezpečne, nech do konzervatívnych zložiek nastavia si nejakú privátnu mesačnú rentu, ak ju potrebujú a proste z toho žijú. Čiže to portfólio sa dá proste vyskladať, vyštruktúrovať veľmi rozumne a toto je aj to, čo my našim klientom zabezpečujeme a profesionálne im v tomto vieme poradiť. A viac o našej práci pripájam dole pod videom, alebo si pozrite na našom webe babockyinvestmentoffice.sk, ale dole takisto pod videom nechávam link na svoju firmu, na svoj osobný web, ale rovnako aj môj mail alebo aj sociálne siete, kde si môžete pozrieť aj ďalšiu prácu, ktorú robím ja aj s kolegami. Lebo sa snažíme častokrát aj verejne dávať proste von nejaké naše názory na to, ako sa trh vyvíja, čo možno robiť, aké sú naše stratégie pre to, keď trh klesá, ako z toho rozumne vyťažiť a tak ďalej. Tu by sa rovno mohla naskytnúť otázka, či investovať sám alebo prostredníctvom niekoho. Ja hovorím, že je na trhu, je vo všeobecnosti je 5% ľudí, a to tak na Slovensku ako aj v zahraničí, ktorí sa vyznajú v investovaní. A tí by si mali investovať sami. Lebo áno, samozrejme, keď si investujete sami,
dokážete minimalizovať náklady, čiže dokážete minimalizovať poplatky. A rovnako platí, keď si sami proste vymeníte baterku v aute, tak jasne, nemusíte za to zaplatiť v servise. Keď si sami dokážete vymeniť gumy, tak jasne, nemusíte za to zaplatiť v servise. Ale sú ľudia, a to je väčšina ľudí, vrátane mňa, ktorí do toho servisu ide, lebo ja nemám ani čas, ani chuť si teraz akože vymeniať pneumatiky sám, tak za to zaplatím, lebo oni túto službu poskytujú a vedia to robiť dobre. Rovnako si človek musí povedať, že keď sa sám možno nechce venovať alebo nemá čas, energiu, nevyzná sa v tom, nechce si študovať a čítať knihy a teraz po večeroch zisťovať, ako fungujú trhy, tak zverí profesionálom svoje investície. Normálne má k tomu účet, normálne naši klienti majú tým, že my podpisujeme s nimi zmluvy, tak im sú otvorené účty, oni sú majitelia týchto investícií, svojich peňazí, majú tam prístup 24/7 transparentný, všetko vidia. Ale u nás majú poriešenú tú profesionálnu správu. Čiže my klientom poskytujeme od úvodu, kde si nastavíme ciele a tomu prispôsobíme investičné portfólio, lebo to je ešte veľmi dôležité, lebo inak sa nastaví portfólio mladému človeku, inak človeku v strednom veku, inak človeku po 60-ke, po 70-ke. Máme klientov aj takých. A my dokážeme teda toto a následne robiť tú správu. Pretože otázka je, že viete, čo urobíte so svojím portfóliom, keď príde vysoká inflácia, keď príde vojna, keď príde energetická kríza, keď prídu nejaké ekonomické problémy, prepady a tak ďalej. Viete, či máte dobre nakúpené, viete, či niečo možno neupraviť v tej kríze. Ak viete, super, investujte si sami. Ak nie, zverte to profesionálom a hovorím, dole pod videom si o nás môžete prečítať viac aj o týchto našich službách. Ďalšia otázka, ktorú je dobré si v roku 2025 pri tom, ako investovať, položiť, je tá, že či využívať stratégie ESG. Čiže environmentálne, sociálne a nejaký ten spôsob riadenia. To sú tie skratky ESG, ktoré nám hovoria o tom, že chcem investovať napríklad tak, že vyberám si firmy, ktoré sa voči životnému prostrediu správajú dobre, alebo ktoré sa správajú dobre voči svojim zamestnancom, voči odberateľom a dodávateľom a tak ďalej, ktorí nejako rozumne riadia tú firmu. Napríklad pohľad náš, Babotský Investment Office, na to využívanie ESG princípov pri investovaní je taký, že my sme za využívanie pri investíciách v rozvojových krajinách. Prečo? Pretože, a hlavne možno ak sa bavíme o Číne, tak tam častokrát nie je taká vysoká transparentnosť, ako je v Európe alebo v USA. My častokrát nevieme, či môžeme veriť tým číslam, tým dátam, ktoré oni tie firmy zverejňujú, lebo už x krát sa v posledných, 10, 15 rokoch, 20 ukázalo, že tie čísla neboli pravdivé. Za mňa má zmysel, toto sa volá emerging markets, po anglicky rozvíjajúce sa trhy, pridať do investičného portfólia, ale práve s týmito ESG princípmi. Čiže tam si jednoducho vieme nájsť, a tak to robíme aj pre našich klientov, nejaký rozumný ETF fond, kde človek má aj daňové oslobodenie, kde má nižšie poplatky a kde z týchto trhov sa vyberajú firmy také, ktoré spĺňajú tieto ESG kritériá. A tým pádom z toho univerza tých firm my vieme vybrať do tých fondov také tie proste kvalitnejšie. V rámci rozvinutých krajín alebo trhov, ako je hovorím Európa, Severná Amerika, tam by som asi nešiel do ESG, lebo ESG sú princípy, ktoré nie sú ešte nejako univerzálne dané, presne definované jednotne, ale každý si to definuje nejako po svojom a tak ďalej. Tie výnosy, niektoré sú dobré, niektoré nie. Čiže tým, že je to ešte také pole neorané, že je to stále nová nejaká téma, na rozvinutých trhoch sa tomuto osobne my vyhýbame. Ďalšia téma, na ktorú by sme sa mohli pozrieť, je to, že ako by mal investovať človek medzi rokmi 20 až 40, čiže vo veku 20 až 40 rokov, a ako by mal investovať človek po 60-ke. Sú tam rozdiely. Treba si možno uvedomiť ako vec číslo 1 to, že ak máte po 60-ke, začneme tam, a mať, alebo kľudne ak ste aj mladší, lebo toto je veľmi dôležité, práve čo sa týka dedenia a nejakej možno hlavne neplánovanej smrti, ak vlastníte akcie
hlavne teda americké, lebo keď už človek investuje do konkrétnych firiem, tak častokrát kupuje americké firmy, lebo sú dobré. Myslíte na to, že je tam dedická daň, ktorá môže byť až do výšky 40%. Je tam dedická daň v prípade úmrtia a nie z výnosu, ale z celkovej hodnoty. To sa platí normálne, že cez IRS a tak ďalej. Pozor na to, pretože to vie byť veľmi veľa peňazí. A to už potom budú musieť riešiť vaši dediči. My sa napríklad v rámci našich služieb pre našich klientov, kde spravujeme nejakých momentálne tých cca 20 miliónov eur, tomuto vyhýbame tým, že my vieme nakúpiť pokojne americké aktíva, ale prostredníctvom európsky domicilovaných fondov. Teda vy kúpite fond, ktorý je domicilovaný hlavne v Írsku, v Luxembursku, vo Francúzsku, v Nemecku a vnútri v tom fonde pokojne môžu byť americké akcie. Tam sa táto dedická daň nevzťahuje. Čiže človek aj keď náhle zomrie, tak normálne štandardne to ide do dedičského konania. Keď už majú ľudia, ja neviem, v majetku 1 000 000 eur viac, tak tam už vieme nastaviť aj majetkové štruktúry a tak ďalej, kde sa dá aj zaujímavo daňovo optimalizovať. A dá sa na to pozrieť aj týmito spôsobmi, že investovať prostredníctvom európsky domicilovaných fondov. Má to zmysel, treba na to myslieť. A druhá vec je tá, že rizikovosť, ktorú podstupujú tí mladší a tí starší. Logicky pri tých mladších by tie investície mali byť dynamickejšie. Ešte možno kebyže dám tretiu kategóriu, že deti, tak deti by mali investovať že 100% dynamicky. Už čím je človek po 20-30, už by tých 100% sa malo proste trošku znižovať na 95-90 a tak ďalej. A po 60 by to už mala byť konzervatívnejšia investícia. Ale stále by tam tie akcie mali byť. A toto si prosím vás ešte uvedomte. Keď človek začína v tom dôchodku a vybudoval si investíciami nejaký kapitál a chce si vyplácať vlastnú rentu, ešte stále má takýto človek pred sebou 10-20 rokov doby dožitia na tom dôchodku. Čiže to je ešte stále dlhý investičný horizont, kde by bola škoda, kebyže tie peniaze sú zainvestované iba konzervatívne. By tam určitá zložka mala byť tá dynamická. Ja som sa nedávno dostal aj k takým analýzam, že americkí dôchodcovia, vždy je to najlepšie porovnať s Amerikou, pretože Amerika, keď sa aj pozráte na akékoľvek rebríčky nejakého finančného majetku, čistého majetku, tak tieto rebríčky vedú. A oni majú proste v majetku 100-200 tisíc eur a bežný človek má v čistom majetku 8 000 eur. Čiže práve oni sú tí, s ktorými sa chcem porovnávať. A tam spoločnosť Vanguard zverejnila, že u nich v priemere klienti, ktorí majú, myslím, že to bolo po 60-ke, majú stále ešte vyše 40% svojho investičného portfólia v dynamických akciových investíciách. To je veľká inšpirácia. Čiže nebojme sa, milí Slováci, nebuďme takí konzervatívni. Investovať dynamicky neznamená, že ja prídem o peniaze. Znamená to, že tam zažijem vyššiu kolísavosť, čoho sa netreba báť. Lebo keď som mladý, viem, že najvyšších 20-30 rokov nebudem vybrať z investícií, tak mi môže byť jedno, či je teraz kríza. Práve, že môžem dokúpiť alebo z tých konzervatívnych zložiek presunúť do akcií, lebo sú za lacno. Keď som starší, no tak mám v tých akciách menej, tak nemám v nich 70, 80, 90%, ale mám tých 40, alebo OK, ste konzervatívni, dajme si 30. Zvyšných 70% máte v pokojných aktívach, keď to tak nazvem. Čiže vždy sa to dá nejako rozumne nastaviť a hovorím, že je rozdiel medzi týmto. Kryptomeny. Ďalšia téma. Investovať do nich v roku 2025. Momentálne máme Bitcoin za nejakých $100,000. Odhady tých odborníkov, ktorí sa kryptomenám venujú, na rok 2025 sú tie, že krypto by sa malo vyvíjať niekde v rozmedzi 75,000 až 100,000 dolárov za jeden Bitcoin. Tí takí odvážnejší hovoria, že by to malo ísť až ku nejakým 180,000. Ja nie som odborník, ale tí, ktorí sú, tak hovoria, že Bitcoin je silnejší a má byť silnejší ako tie ostatné altcoiny. A je to dobre, pretože aj keď je nejaká rally, tak on má byť ten prvý, ktorý prevezme to líderstvo a rastie a potom častokrát sa chytia aj ostatné altcoiny, ale vidím ja v posledných rokoch, že ľudia akože výrazne rozlišujú Bitcoin a ostatné altcoiny. A popravde
Bitcoin nie je niečo, čo by sme u nás v Babocký Investment Office nejako aktívne s klientmi riešili. Áno, zo pár klientov u nás proste týmto spôsobom zainvestované má, či už je to blockchain alebo nejaké kryptomeny napriamo. Naša stratégia je radšej sa na to pozerať bezpečne. Čiže keď už aj kryptomeny do portfólia zaradiť, tak v nejakom malom rozumnom merítku, aby sa nestalo to, že dám tam 20%, nebude 50% a padne to na nudu, lebo stále je to mladé aktívum, to je aktívum, ktoré má 15 rokov. To nie je ako akcie, ktoré má stovky rokov. A teda my sa na to pozeráme skôr bezpečne a z toho pohľadu, že teda keď už kúpi, tak takto, ale vo všeobecnosti do portfólia automaticky to nedávame, lebo my sa radšej sústredíme na tie aktíva, ktoré sú proste rokmi overené, majú dobré výsledky, vieme, čo cca od nich môžeme očakávať v dobe rastu, v dobe kríz, a to sú hlavne akcie, dlhopisy, reality, komodity a nakupované prostredníctvom nejakých finančných inštrumentov, kde sa primárne sústredíme na ETF fondy, ktoré majú tak daňové oslobodenie, podržanie viac ako 1 rok a rovnako sú tam aj nižšie poplatky. Ďalšia vec, ktorú by si človek v roku 2025 mohol položiť, že či investovať do takých tých horúcich trendov, ktoré momentálne idú, ako je napríklad AI, umelá inteligencia, alebo v minulosti to boli nejaké clean energy, alebo využívať niečo, čo funguje. Za mňa, ak chcem dlhodobo sa pozerať na to portfólio a chcem dobre spávať, čo neznamená, že mám investovať konzervatívne, kľudne dynamicky, ale radšej využiť to, čo viem, že dlhodobo funguje. A keď vidím možno aj v tých aktuálnych trendoch nejaký význam, tak to pridať nejakou rozumnou mierou do portfólia. Lebo ešte aj tam platí to, že v rámci aj tých aktuálnych trendov je veľa možností, do čoho konkrétne sa dá investovať. A vieme si vybrať aj tie bezpečnejšie, vieme si vybrať aj tie rizikovejšie. Čiže možností v investičnom svete je strašne veľa, naozaj veľmi veľa. Podľa mňa v roku 2025 bude platiť to, že pozerajme sa diverzifikovane na svoje portfólio, nebojme sa, to je veľmi dôležité, nebojme sa ani toho, že máme za sebou 2 roky také, kde ten trh pridal 20% a viac, lebo niektorí hovoria, áno, v roku 2025 určite príde nejaká kríza, nejaké veľké prepady, akože môže, samozrejme. To nikto nevieme dopredu predpovedať a podľa mňa nemá ani zmysel robiť nejaké veľké predpovede. Ale má zmysel rozumne investovať. Má zmysel investovať. Lebo už od roku 2013 ja som počúval, že v 2013 trh sa dostal tam, kde bol v 2007 pred tou veľkou krízou a to už teraz treba predať, lebo príde prepad. Od roku 2013 do roku 2025 by ste zarobili veľmi slušne, keby investujete. Takže ak neinvestujete, áno, je to škoda na jednej strane, ale na druhej strane nikdy nie je neskoro začať. Vždy sa to portfólio dá nastaviť tak, aby sme rátali aj s tým, že nejaká kríza príde. A v tej kríze sa nebáť a potom urobiť tie rozumné úpravy, nie pomeniť portfólio, to nie. Ale rozumné úpravy, nakúpiť akcie za lacno, vyložiť si nohy a dovidenia. Ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli toto video. Ja sa budem veľmi tešiť, ak sa vám páčilo, keď dáte a odoberať tento kanál, lebo budete potom prvý informovaní o ďalších možno podobne zaujímavých videách a dostanú sa k vám aj všetky témy, ktoré ja rozoberám v rámci investičného povedomia alebo finančnej gramotnosti. A ďakujem veľmi pekne. Ak máte akékoľvek otázky, pokojne mi napíšte aj do komentárov, či už k investovaniu v roku 2025 k nejakému aktívu, ku ktorému som sa nevyjadril, alebo mi dajte pokojne aj nejaký svoj názor na nejaké aktíva, čo si možno myslíte, ako sa budú vyvieť, alebo ako sa treba zachovať. Ďakujem veľmi pekne, budem sa na vás tešiť aj na budúce. Dovidenia, nech sa vám darí.